Hore tie ruky. Hore tie ruky. Bude, pekný pohyb, Jožko, pekný pohyb. Nič. Neboj sa toho. Tak, nemu. Zatlač do ňoho. Zatlač do ňoho. Nie od ňoho, pozor na kolena. Tak, to je ona. Nenechaj do seba tlačiť, Tak, pretoci ho, Jožko. Tak, a zatlač teraz ty do ňoho. Daj si ho na tú sieť. Tak, pomoc si s nohami, hop. Nič, pozor na tie kolena. Tak, to je ona. Nenechaj do seba tlačiť. Nohy na široko nohy. Široký postoj. Tak, underhook, to je ono. Tak, pozerajte sa, to je ona, tak. A teraz rameno. Kolena tam. Kolena do stehna, vnútorné, tak, poď. Pozor na postoj. Zatlačím do ňoho. Nič. Pozor, ako nám otlač. Poď si na sieť. Pozor na ten klíč. Je tam aj rameno, poď Jožko. Rob niečo, nebuď na ňom zavesený. Tak. Pozor na koleno, nič. A dole si, za nož. Hore hlavu. Nič, zatlač si ho na tú sieť, nenechaj do seba tlačiť. Tak, to je ona. Mám tam rameno, tak. Nevysil sa. Máš tam kolena, pozor na tie nohy. Široký postoj, Jožo. Nič. Odcíti, tak. To je ona, Jožko. Zatlač do ňoho. Neunáv sa. Tak, hore ruky, Jožo. Hore. A hram sa. Od neho. Bum. Už nevládze. Hore ruky. Tak, to je ona. Tak, poďme do ňoho. Strieľaj. Ruky hrajú, Jožo. Poď. Nenechaj do seba tlačiť. Od neho, nevládze, Odoci ho. Je tam rameno. Tak, a bum. Hore ruky, Jožo. Hore. A hraj s tými rukami. Nie do klinča. Lomo pasuje. Poď si ruky za ním. A dole. Lamo. Za nož. Tak. Odsedaj ho. Kolena tesne. A je ona. A hlava. A by. Pogoda na pilot. Nič, do ucha. Pozor na strh. Široké nohy. Tak, široký postoj, Jožo. Od neho a bum. Poďme, Jožo. Rameno. Poďme, zatlač do ňoho, už nevládze. Poď. To je ona. Poďme, Jožo, ruky hore. Je tam to brucho. To je ona. Koleno. Tak. Chyťa za tú hlavu. To je ona. Bum. Ešte. To je ona. Vyho. Neber žiadne slnečko. Dámy a páni, tento bojový hráva Jozef Sporčík.